Takže čaute dnešného videa, vítam vás na druhom kanáli zase po dlhšej dobe. Dneska som tu s celkom úplne random videom, proste môžete vidieť podľa názvu, že podľa mňa najlepšia hra na mobile. No nie, presne tak, není to FIFA Mobile, není to FIFA Mobile. FIFA Mobile to je diskusia na iné video, každopádne. Ak to bude, ja neviem, 100 lajkov, dajme tomu, tak možno natočím niečo ďalšie z tejto hry, ak by vás to veľmi bavilo, alebo niečo, ak to bude baviť aj mňa v budúcnosti. Možno nejaký ten stream hranie s fanúšikmi, keby sa mi chcelo, keby ruky to zvládli, keby ma to bavilo, keby to vás bavilo. Samozrejme, nezabudnite zanechať odber a notifikácie, aby ste neprišli o viac podobného kontentu aj na tomto druhom kanáli. No a my poďme rovno do toho. Takže najlepšia hra, reálne, fakt akože proste ja celkom obľuboval som kedysi strieľačky. Hej, hral som CSGO, hral som aj Fortnite, hral som Battlefieldov veľa kedysi. Takže akože dosť proste FPS-ok som hral proste. No a tento raz vyšla nedávno taká hra menovaná Call of Duty Mobile na mobily. OK, je to zadarmo, môžete to stiahnuť, môžete to vyskúšať. A je to vlastne Call of Duty na mobile. Hej, takže je to celkom cool, lebo môžete vidieť teraz na obrazovke. Tuto som ja, proste toto je moja postava. Máte tu normálne Battle Pass, je to niečo ako Fortnite trošku tuto spravené. Máte tu Battle Pass, kde vlastne keď ste free, čo som ja, nedávam do toho žiadne peniaze, tak môžete ísť po level 100. Ak nie ste free, tak môžete ísť tuším až po nejaký level 250, 300, niečo také. Jo, po level 300 dostávate tam tuším kejsky. Jo, môžete to vidieť. Hej, takže plníte tu vlastne misie a nejaké tie challenge, aby ste vlastne sa level upovali v tom battle passe. Máte tu potom proste eventy, čiže napríklad proste tuto je špeciálny mod a máte v ňom proste zabiť 50 hráčov a tak ďalej, čiže proste je tu toho celkom dosť. No a potom tie hlavné módy sú teda zombies, to som hral iba raz, nejako extrémne ma to nechytilo, proste máte prežiť určité wavy, potom je tam boss fight a tak ďalej, hráte normálne s ostatnými hráčmi. Potom je tu battle royale, čo je dosť veľká sranda, je to proste ako poznáte Fortnite, ako poznáte Call of Duty na konzoli, ako poznáte PUBG, jednoducho 100 hráčov a to je na tom najlepšie, že proste to môžete hrať na telefóne. Vyslovene na mobile si môžete zahrať so 100 hráčmi z celého sveta a je to fakt super. A potom tu máte obyčajný multiplayer, kde máte hrozne veľa módov, čiže máte tu klasický frontline, čiže to je vlastne, že hráte dva týmy proti sebe, ten kto dosiahne spoločný počet, napríklad tuším tam je 40 kg, tak ten tým vyhráva. Potom team deathmatch, to je vlastne to isté v podstate skoro. Free for all, to je každý proti každému. Domination, to je, že máte obsadzovať A, B a C a proste máte tam byť čo najdlhšie, za to diskujete boty. Search and destroy, to je vlastne niečo ako kompaťak v CS-ku, hrá sa do 6 kôl, že máte vlastne jeden tým sú teroristi, druhý tým sú ako keby counter-teroristi, potom practice versus AI, to je proste, že môžete hrať proti AI a potom máte featured, hardpoint je tu napríklad momentálne, raid holiday je tu a prop hunt, čo je vlastne že má jeden tým sa skrýva, že proste ste napríklad kvetináč alebo niečo, skrývate sa a máte prežiť a má ten druhý tým vás má hľadať, môže strieľať proste koľko chce a tak, hej, a proste majú určitý čas na to, aby vás našli a tak, hej, čiže to je tiež proste veľmi zaujímavý mod. Takže my si to ideme zahrať free for all, je tu aj ranked match, ok, môžete hrať aj ranked proste, v ranked matchoch sú iba tieto módy, zatiaľ minimálne. Ja som teda momentálne rank, čo to je, veterán 2, takže trošku som to hral, no ale my si ideme zahrať obyčajný match, free for all, idem sám, no a pomená to, trošku sa vám to pokúsim proste ukázať. Čo ma na tom baví, keď sa pýtate, že čo ma na tom baví, je, že proste máte tu veľa módov, môžete hrať battle royale s vašimi kamošmi, môžete hrať dua, proste môžete hrať toto, môžete hrať ranked zápasy s kamošmi, proste to, že máte nejakého kamaráta, napríklad v škole, v triede, proste sadnete si, máte prestávku, zahráte si jeden multiplayer zápas, proste hráte spolu, no a pozrite sa na ten gameplay, okej? Okay? Mám maximálnu grafiku a maximálny framerate nastavený, aký sa dá, hrám to by the way na iPhone 11, keby ste sa pýtali, hej, a proste takto sa to hrá, beží to celkom smooth, neviem ako to vy vidíte na tom, ako to natočí proste to Elgato, ale mne to ide proste doslova 60 fps, je to úplne smooth, nemám žiadne lagy, nič, a ukážeme si teda rovno ten gameplay, takže počkaj, čo tu sa. To sú tipci. To sa fakt spavnili tipci hneď vedľa mňa, hej? OK, ďalší kill. OK, ups, to som nedal. Dávaj. To som dokazil. Tu je ďalší typek. Dobre, pohodka. Hej, a je to proste hrozne rýchla hra. Proste vidíte, že rýchlo sa hýbem, veľmi ľahko sa mierí. Mám nastavené advanced settings, by the way, sú tam simple a advanced, podľa mňa advanced je najlepšie, proste normálne, keď klikám na toto, keď posúvam prstom na obrazovke, že neslačím žiadne tlačítko, tak tým vlastne sa otáčam, potom toto veľké tlačítko je, že vlastne keď to stlačím, tak vlastne zamierím a strieľam, a potom keď to pustím, tak vlastne prestane mieriť. Môžem aj zamieriť manuálne takto, že som to stlačil toto tu, hej, môžem takto zamieriť, ale ja používam toto, lebo proste to je úplne najjednoduchšie. Je to super, že vlastne len držíte tlačítko a pritom vlastne zároveň mierite do strán
a veľmi ľahko sa to ovláda. Vždycky som mal proste so strieľačkami na mobile presne tento problém, že sa to vždycky ťažko ovládalo a toto sa mi zdá veľmi ľahké, ako môžete vidieť, proste celkom proste to viem hrať, no nie, že som profík alebo niečo, ale ako reálne, že nie je to nejaké, že musím tu stlačiť tlačítka a mám s tým problém, reálne proste akože je to celkom smooth, celkom fast, ide to proste dobre, je to príjemné nahranie, dobre, proste dobre sa mi to ovláda, hej, rovnaj, skoro ako na joysticku, hej, takže je to dosť slušné, vôbec to není ťažké na ovládanie, mal by to zvládnuť každý proste a vidíte, že proste sme momentálne prvý, máme 8 kg, ten kto bude prvý mať 20, tak ten vyhráva, druhý za mnou má 6 kg momentálne, môžete to vidieť v ľavom hornom rohu, takže tak, v pravom hornom rohu samozrejme máte mapu, potom pod mapou je vlastne flamethrower, to si môžete tam nastaviť buď flamethrower alebo gulomet, alebo ešte sú tam nejaké iné veci, proste to je špeciálna vec, ktorá sa vám nabije tuším časom, jednoducho keď zabijate ľudí alebo niečo, tak tým rýchlejšie sa vám to nabije a potom to môžete použiť na limitovaný čas. Dole máme UAV, to vlastne odhalí vám na určitý čas všetkých súperov na mape, potom vedľa toho v strede mám, čo to je, tuším, dron, to vlastne, keď to namierim dobre, tak to zabije, teraz si dám ten nejakého človeka, potom teraz si dám tento tu, flamethrower, ok, vidíte, že to je celkom OP, len to nie je dobre na diaľku samozrejme, je to fakt dobre len na blízko, takže, dobre, dal som ďalšieho, tu je ďalší, no tak, ok, už mi to vypršalo, vidíte, nie je to také dlhé vôbec. Ok, tam je ďalší typek, dobre, takže teraz si aktivujem UAV, tým pádom môžete vidieť v pravom hornom rohu, že vidím všetkých, hej, takže to je celkom dobrá vec, hlavne keď hráte Team Deathmatch, tak to vlastne aktivujete celému týmu, čiže proste celý tým vidí, že kde sú vlastne všetci hráči súpera, takže môžem si aj takto klaknúť, no vlastne teraz ležím až, keď som to podržal tak dlho, takže tak, ok, dobre, teraz sa odklačím, dobre, môže byť. Takže tak no, sme prvý 15 kg, druhý má 11, takže celkom dobrý náskok, 16 už máme. Aha, tu je typek, môžem ho knifeom dať, boom, knife, dobre, dáme si UAV. Ups, trošku lagy z toho dôvodu, lebo nie som, som ďaleko od routera, vidíte, tu je ten dron, takže dám ho šup dronom jak nič. Takže tak, pojďme, nehrám to so zvukmi, nemám zvuky, mali by ste ich počuť aspoň trochu vy. Keďže to nahrávam proste spolu s Elgatom a zvuk ide teda iba do Elgata, ja ho nepočujem externe. Každopádne, no proste môžete vidieť, že ide to fakt dobre, grafiku to má slušnú na tom maximálnom nastavení, takže ak máte iPhone 11 alebo možno aj iPhone, neviem čo, 10 by mám to mala ísť na toto, viem, že mám, no, easy win. Viem, mám spolužiaka, ktorý má iPhone 8 a jemu to nejde úplne na max settings, hej, akože to teraz neriešim, neflexím alebo niečo, len hovorím vám, aby ste si vedeli predstaviť, že aké specs potrebujete na to, aby ste mali čo najlepšiu experience, hej, takže ja mám iPhone 11 a všetko mi ide proste smooth na úplne max settings a aj Battle Royale mi ide na 60 fps v podstate. Proste grafika je na tom super, podľa mňa, akože pre mňa dostačujúca, nám proste, ja si pamätám, že som na PS3 hral Battlefield a normálne by som zrovnal tú grafiku s týmto, hej, proste, že tá PS3 grafika bola asi o trošku lepšia, ako je teraz na mobile, na tomto, na maximálnych settings. Takže vidíte, vyhral som, OK, môže byť. Keď si ma chce niekto pridať, tak môžete, dolná pomočka, fúzi, dolná pomočka, hej. A tak, takže môžete vidieť, že mali sme 20 kg, druhý typek mal 14 a tak ďalej. Takže easy win, ideme si vyskúšať ešte nejaký, dajme tomu Team Deathmatch, aby som vám ukázal. A proste poďme ešte zahrať zápas. Takže tak akože mňa to celkom baví poslednou dobou, neviem koľko to vydrží, ale fakt akože je to celkom sranda, máte tam nové módy každý týždeň, máte tam nové eventy, ktoré máte plniť. A proste ten gameplay ma reálne že baví, proste ma vyslovene baví samotný gameplay. Vajdeme, máte tu aj chat, hej, keby som chcel sa s niekým porozprávať, tak môžem mu tam niečo porozprávať. Takže no, môžete proste ísť s kamarátmi, jednoducho Battle Royale, zapnete si tam chat a proste bum, hovoríte do mobilu, počujete z mobilu, proste nemusíte mať nejaký Discord ani nič, proste priamo, všetci si to môžete nastaviť a tak ďalej. Čiže ideme teraz Team Deathmatch, ideme to vyskúšať zahrať, tak akože je to proste celkom pohodičké hra, keď vás bavia proste FPS hry, strieľačky a tak ďalej, tak proste podľa mňa toto, dajte tomu určite pokus. Nie je to, že by the way, žiadny promotion ani nič také, kľudne môžete ma zasponzorovať Call of Duty, vôbec by som sa nehnemal. Takže, akože fakt proste sám som to našiel, na App Store proste som to zbadal a počul som už o tom predtým, že som niekoho videl to hrať a tak, tak proste som spravil, vieš čo, tak dobre, tak stiahnem to za pokus, nič nedáš. A proste na to začalo, celkom sa mi to zapáčilo. Fakt hlavne tým gameplayom, že je to celkom ľahké na ovládanie. Na to, že to je fakt na mobile, tak je to akože relatívne ľahké. No, takže zapneme ten UAV. OK, teraz tým pádom celý tým náš vidí, kde sú superoví títo. Proste vojaci, kde sú proste sú proste protivníci. OK, hodíme drona. OK, dúfam, že to nikoho zasiahne. Reloadneme si, jop, dali sme kill. Dobre.
Jediná vec, čo na štve samozrejme sú snajpery, keď proste sú zakempení celú hru, ale to máte v každej strieľačke, jednoducho to je tak. To máte nie ako vo FIFA, keď proste niekto len bráni celý zápas. Hra Parked Bus, dobre, tuto šupneme, a to som pokazil. To bola vlastne taká missile, proste raketka ako keby, alebo jak to nazvať. Takže tak, poď sem, šup, stále máme to UAV, čiže vidím ich na mape. Takže vieme aj taký celkom v pohode pre-fire dať proste na nich. Viem, kde sú, kde skade vybehnú. Takže vyskúšame granát na neho hodiť. Šupo tam. Dobre, týpadom to by ho malo aspoň vylákať stade. Jo, vylákalo ho to. OK, bohužiaľ nás dal, už sme mali aj tak malo HP. No nič, vidíte v ľavom hodnom rohu, že 16-5 vyhrávame. Ten prvý tým, ktorý dá vlastne dokopy 40 kg, tak ten vyhráva. Čiže proste je to celkom rýchla hra. Inak keby ste sa divili, prečo mi to tak trošku laguje, je to preto, lebo som úplne ďaleko od svojho routeru. Router mám proste v obývačke a ja som v izbe. Čiže lebo normálne klasicky na PC-čku a na konzoli hrám cez LAN-ko. Tuto samozrejme mobilné LAN-ko nemáte, čiže odporúčam to hrať napríklad na 4G-čku alebo blízko pri routeri, vtedy je to úplne najlepšie. Aj tak to akože keď som ďaleko, tak není to katastrofa, raz za čas sa to proste bugne. Ale inak fakt, keď máte proste 4G-čko zapnuté, tak úplne bez problémov, žiadne lagy, žiadne bugy. Úplne chillax a hovorím, keď máte ešte aj slušný mobil alebo tablet, tak vám to pôjde úplne bez problémov, si myslím aj na maximálnej grafike. Preto čo môžete vidieť, ja to mám inak, ako to budete mať vy, keď zapnete tú hru, to rozostavenie tých tlačidiel, to sa dá tiež úplne podľa vás upraviť. Vy sa menej môžete si tie tlačidla zväčšiť, zmenšiť, dať si ich úplne, že hoci kde chcete a tak ďalej, čiže to je tiež ešte na tom dobre, že ak vám náhodou nebude vyhovovať rozostavenie tlačidiel alebo ako, tak si to môžete upraviť. Ja som si ich trošku posunul do strany, aby som proste prstom nemusel tak ďaleko ísť, keď si proste chcem takto sa iba pohybovať doľava doprava, obzerať sa vlastne. A tak proste, teraz mi to celkom vyhovuje, ako to mám nastavené. A môže byť, môžete si tu samozrejme upgradeovať zbranie, sú tu skiny, v tom Battle Royale, v Battle Passe, v tom Free minimálne dostávate raz za čas tie kejsky a v tej kejske máte malú šancu na ako keby postavu, alebo jak to poradne, ani skin, proste postava. A tak, a proste na zbranie, na skiny, na zbranie, čiže niečo v tom zmysle, ako to má CS-ko, alebo neviem, ku čomu by som to prirovnal, asi skôr Fortniteu. Fortniteu by som to asi tak najbližšie prirovnal. Takže posledných 9 kg nám chýba do toho, aby sme vyhrali nad tým druhým tímom. A mali by sme to dať. Dobre, poď, dobre, very nice. Hodíme drona, neviem, toto asi nebol dobrý nápad, to asi vybuchne iba do steny, ale čo už. OK, tu je týpek, poď, very nice, tuto hodíme teraz tú raketku. A nestihli sme to, zabili nás, ale dobre, posledné dva killy, vyskúšame teraz tú raketku, možno my dáme final kill. Poď, tu bude final kill. Let's go, takže pravdepodobne sme dali final kill, ak sa nemýlim. Victory 40-26 sme vyhrali, môže byť, mohli ste to cca tak vidieť. Takže áno, presne tak, aj final kill cam, ako tí, čo ste hrali Call of Duty na konzoliach, proste, tak budete veľmi dobre poznať, budete podľa mňa zoznámení s touto hrou, nemusím vám to vysvetľovať, ale proste celkovo, kto absolútne o tejto hre nepočul, tak proste som vám to chcel nejako vysvetliť, ukázať, hlavne proste o ten gameplay mi ide. Fakt akože proste, hovorím, a som prvý z našho týmu, easy jak nič, takže pohodka. No a tak, takže dostávate tu XP-čka, levelujete sa proste, potom v tom Battle Passe samozrejme pokračujete podľa toho, keď plníte tie misie, môžete hrať, hovorím, tie ranked zápasy, potom ten Battle Royale je celkom sranda, funguje to celkom dobre, fakt na to, že to je na mobile, tak akože celkom akože rešpekt, že môžete proste hrať proste 100 hráčov naraz z celého sveta na rôznych zariadeniach proste proti seba a fakt to ide celkom dobre. Reálne proste nemal som zatiaľ žiadny problém, kde by to bolo, že nejak sa bugoval hráč, keď som hral proti nemu, alebo ja, že som sa bugoval, alebo niečo, viete, že proste s netom problémy a tak. Fakt zatiaľ proste mám z toho veľmi dobrý, akože fakt ma to baví proste. Kracuje mi to chvíle, keď sa nudím, je to fakt sranda. Normálne niekedy mám chuť vyslovene len proste, nie že nám kedy za komp si niečo zahrať na chvíľku, vyslovene, no, vieš čo? Vyberiem mobil z vrecka a bum, idem si zahrať. Proste úplne pohodka, 4G zapnem a môžem hrať úplne hoci kde a je to fakt akože, povedal by som, že plnohodnotná hra, normálne ako bez randy viem si to predstaviť, kebyže nemám proste PC-čko alebo konzolu, viem si predstaviť, že by mi proste stačilo akože toto na zabavu. Proste v dnešnej dobe už by mi, si myslím, že by stačilo aj mobil na zabavu. Môžete si stiahnuť FIFA Mobile, keď chcete hrať futbal, môžete si stiahnuť Call of Duty, toto tu Mobile, keď chcete hrať proste nejaké strieľačky, môžete si stiahnuť aj Fortnite na mobile, ten som už dlho nezapol. Proste na mobile celkovo pointa tohto videa je vlastne akože ukázať túto hru, proste zahrať si niečo proste také iné, na tom druhom kanáli niečo natočiť a hlavne proste ukázať, že na mobile sú už fakt slušné hry.
že na mobile už sa fakt viete zabaviť, reálne zahrať si normálne, že dobrú hru a proste dobre optimalizovanú, dobre to ide a tak, takže videli ste. Takže ak by ste fakt náhodou chceli nejaké ešte ďalšie to video alebo stream prípadne, ak by sa mi dalo, tak určite dajte like, napíšte mi do komentu, mohli by sme dať nejaké hranie s fanúšikmi, hovorím niečo ako čo sme robili na Fortnite, tak môžeme dať tuto, celkom ma to baví fakt, akože je to podľa mňa celkom sranda. Takže to bude všetko k tomuto videu, ak sa vám páčilo, zanechajte ten like, nezabudnite zanechať odber a zapnite notifikácie pre viac podobného proste random contentu. To bude odo mňa všetko, ja sa s vami lúčim a čaute.